Takže v princípe by sme teraz prešli rovno na tú časť, ktorá sa týka Google AdWords. A ako hovorím, celé to bude v podstate ukážka toho, čo sa bude deť na workshopoch, čiže toto je skoro teoretická časť. A tá praktická bude na tých workshopoch. Takže Google AdWords. Sekundu. Dve sekundy. Takže Google AdWords je v podstate googlácky systém reklamný, ktorý sa zobrazuje vo vyhľadávaní na prvých pozíciách alebo tuto napravo, s tým, že sa vždy viaže na kľúčové slovo. Čiže človek zadá kľúčové slovo, adekvátne k tomu vyskočí nejaká reklama. A majú za tým postavený celý systém, v podstate, kde sa s formou pay-per-clicku, čiže platby za klik, človek dostáva do tých pozícií. Je to veľmi efektívne, čo sa týka nejakých štruktúr efektívnosti, tak pay-per-click je možno po osobnom odporúčaní, v niektorých prípadoch po zľavových portáloch, zľavových porovnávačoch cien, najefektívnejší systém na priame náklady. Čiže veľmi dobré pre začínajúcich podnikateľov. No. Celý workshop bude určený hlavne pre tri kategórie ľudí. A to pre ľudí, ktorí sa rozhodujú o to, aký produkt by chceli používať alebo vyrobiť. Aby som nestracal čas, aby som vedel zhruba, ktorým smerom ide ľudské túžby, v našom prípade reprezentované vyhľadávaním, čiže pomôže ďaká tomuto workshopu človeku určiť, čo ľudia vyhľadávajú, v ktorých krajinách a na základe toho určiť, či sa nám oplatí ten produkt robiť. Potom je druhá varianta, ešte predtým, ako máte produkt, testovať záujem o produkt. Minulý týždeň tu bola prednáška od This is Local, Tomáš Rozputinský, bol tu niekto? Skúste ruky hore. No a Tomáš Rozputinský rozprával jednu z takých variant, kde v podstate vy, predtým ako vytvoríte produkt, vytvoríte len nejakú landing page, nejakú jednu stránku, kde prezentujete ten produkt nejakým buď obrázkom, videom alebo niečím, a dáte tam iba e-mail a napíšete, ak vás tento super skvelý budúci produkt zaujíma, dajte nám e-mail a my vám napíšeme, keď to budeme púšťať. V podstate Google AdWords vám umožní na tento nový web, ktorý nikto nepozná, poslať tých správnych ľudí a oni sa subscriptionu a proste urobia tú registráciu a v tom momente vy viete, že je záujem o ten produkt a začínate vyvíjať ako keby na mieru. Dosť tímov to využíva, odporúčajú to rôzni špekulanti. Timothy Ferris, hovorí vám niečo meno, štvorhodinový pracovný týždeň, skúste, kto pozná. No tak Timothy Ferris skúšal, toto je jedna z jeho teórií o tom, ako proste nevyrábať produkty, o ktoré není záujem, čiže on ich vyskúšať nejakým takýmto testom. No a samozrejme ten workshop bude učiť ľudí pri predaji, že ako predávať. Na konci dňa v podstate ide len o to. No a rozdelenie workshopu, a vlastne ľudia sa pýtali, že to bude všetko AdWords, tak áno, bude to AdWords, ale v podstate ten AdWords má viac nejakých skupín. Prvý deň workshopu, a v podstate aj dnešnej prezentácie prvá časť, bude o analýzach. V podstate, ako robiť analýzy, ako budú vyzerať, ako s nimi pracovať. Druhý deň workshopu bude o tom, čo z tých analýz potom, že ako čítať tieto analýzy a v podstate, čo je výstupom týchto analýz. A tretí deň bude o samotnom už vytvorení kampaní, ktorý v podstate je výstupom z tých stratégií a z tých analýz. A štvrtý deň je v podstate manažment, čiže tá pravidelná práca s tým AdWordsom. Otázka ešte je taká, že z tých, ktorí sú ešte nie zaregistrovaní na workshop, je tu niekto taký, kto by chcel ísť na workshop a ešte nie je zaregistrovaný? S tým, že v tomto je tam 12 ľudí, aby to naozaj nebolo nejaké presilené, lebo nedá sa všetkým venovať viacej a bude to naozaj aktívne a viac o tej práci ako o nejakom rozprávaní sa o tom. Na bare je list papiera, na ktorom sa dá zapísať mail, kde v podstate z celého workshopu urobíme nejaký výstup, uvidíme, ako sa nám bude dariť robiť video, keďže to bude také komornejšie, ale asi skôr možno nejaký e-book alebo niečo. Čiže tí ľudia, že sa zapíšu, dostanú možnosť to dostať. Prípadne budeme opakovať ten workshop. Čiže určite, ak bude záujem, čo momentálne vyzerá, že je, tak sa bude posúvať, bude ešte opakovanie toho workshopu. Ako určite nie paralelne, že by bežali, ale možno začne hneď druhý. To uvidíme. Čiže to sa bude na konci, ale keď tam necháte ten e-mail čisto napísaný, na toto vás budeme kontaktovať, keď sa stane to, že workshop bude pokračovať. Dobre, ide o to, že celé tie analýzy, ktoré sa dajú takto bežne využívať, by bolo dobré, ale z nášho pohľadu, my keď pracujeme s nimi, OK, ja sa ospravedlňujem, zabudol som povedať v podstate, že čo je tarantula. My už 7 rokov robíme Google AdWords a živíme sa tým. A v podstate sme tým, všetci sú certifikovaní profesionáli okrem mňa. Ja, lebo ja o tom len rozprávam, ja to nerobím.
a oni ostatní sú. A v princípe teraz momentálne sa zameráme práve na toto. Toto je naša nosná, ako keby, možno nosná časť biznisu, že predtým sme spravovali pay-per-click pre rôzne e-shopy, pre rôzne weby, ale dneska sa zameráme hlavne na primárne na software services, čiže na softvery, ktoré zo Slovenska a slovenské firmy sa snažia vyviesť do zahraničia. Čiže pracujeme s Pixelom, momentálne máme, asi oficiálne nemáme žiadneho klienta, ktorý by sme mohli teraz povedať. Čiže v podstate to je tá, toto sú výsledky, ako keby výstupy z našej práce, naše postupy, ktoré používame. Čiže môže sa stať, že niektoré firmy alebo niektoré týmy používajú trošku iné analytické nástroje, ale v podstate my zhrňame tie naše, ktorých je celkom dosť. No. Jeden z nástrojov, ktoré používame, je googlacký nástroj. Vy keď ste na Google AdWords, tak... Baterky mi došli, takže nebudem ukazovatkovať. Ale v nástrojoch si nájdete, rôzne nástroje, ktoré vám môžu ukazovať vyhľadávanie, alebo vlastne koľko je v danej krajine vyhľadávaní. V tomto prípade je to nástroj na porovnanie konkurencie, kde si zadáte vstupnú stránku, kde môžete dať stránku konkurenta, Google ju analyzuje, zadáte si tam krajiny, kde chcete tú stránku analyzovať a výstup z toho bude, že budete vedieť, na aké slova potenciálne inzeruje ten konkurent. Dozviete sa o ňom, chcete, na aké slova by mal inzerovať. Budem ukazovať aj tie výstupy, ale teraz prebieham ako keby nástroje, aby ste vedeli. Čiže jeden z nástrojov je nástroj na analýzu konkurencie. Ďalší nástroj je nástroj na analýzu vášho webu. Čiže v princípe je v podstate to ten istý nástroj, ktorý využijete inak. Využijete ho tak, že tam zadáte vlastný web. A v podstate Google sám vám vyhodí kľúčové slova, ktoré by vám odporúčil, keď ich bot prečíta váš web. Čiže Google zistí, že váš web by mal predávať slovo kvety, tak on vám to odporúči. Čiže toto je jeden z nástrojov. S tým, že Google vám bude ukazovať, to ukážem za chvíľu aj presne, koľko je vyhľadávaní a potom aj ako interpretovať tie dáta. Takisto ten nástroj je defaultný googlacký, nájdete ho v tých nástrojoch, kde sú analýzy a nástroje. No a potom je druhý nástroj, ktorý ja mám osobne najradšej, ktorý vám presne ukáže, do ktorého zadáte kľúčové slovo. Samozrejme, stále si sa bavíme o tom, že tam zadávate aj nejakú krajinu. Paťa. Zadáte tam jazyk, aký používate. A on vám vyhodí návrhy na kľúčové slova. Čiže napríklad ja mám možno moju osobnú predstavu o tom, že predávame... Dobre, my predávame software, ktorý manažuje Google AdWords kampane. A ja si myslím, že ľudia vyhľadávajú slovo Google AdWords Management Tools. Hodím ho do tohoto stroja, hodím tam nejaký celý svet a hodím tam Európu a zistím, že Holandiania vyhľadávajú Google AdWords Tools, nie Management Tools. A on mi odporúči ďalších 140, 200, 500 slov a kombinácií, ktoré vyhľadávajú títo ľudia. A tým v podstate rozšíria nejakú našu perspektívu. To, čo som sa ja osobne za tých 7 rokov alebo koľko naučil o Google alebo všeobecne o online a prečo ho mám rád, je, že všetko si viete odmerať a v podstate keby neexistuje absolútna pravda, že my sa tu môžeme hrať niekto na profesionálov a tváriť sa, že tak zelené tlačítko je najlepšie, ale na konci dňa si to odmerám a viem, že modré môže byť oveľa lepšie. A toto isté platí aj pri týchto analýzach, že v podstate vy ako dlhoročný profesionál, sa mi stalo počas kariéry, že dlhoroční profesionáli, ktorí robia rôzne špecifické obory, čo viem, sauny, chalani zo saun mali tento problém. Oni robia sauny dlhé roky a stále si myslia, že ich zákazník ich na Google hľadá pod slovom nejaké sauna, niečo. A cez analýzy sme zistili a potom aj praxi, že človek ich hľadá pod nejakým úplne iným slovom, ktorý je v kombinácii so saunou a úplne iné slovo bolo to preferenčné. Čiže toto je také, že niekedy človek má skreslenú predstavu o tom a ten Google nám to presne ukáže. Čiže tam my vieme presne zistiť aj kombinácie slov, nie len to, čo si tam vyzadáme, ale nám vyhodí aj ďalšie kombinácie slov. No, jedna z možností, ako môžete zobrazovať reklamu na Google, je nielen v tom vyhľadávaní, v tom searchi, ale môžete sa zobrazovať aj na googlackých weboch, alebo na webov partnerov, ale vysvetlil som to asi najlepšie na Gmaili, kedy v podstate vy píšete niečo v Gmaili, a napravo vám vyskakujú oknička, ktoré sa volá kontextová reklama. V googlackom slangu je to display ads.
No a v podstate funguje takým štýlom, že sa viaže na obsah, ktorý píšete. Čiže keď budete v Gmaili písať o tom, že chcete založiť SROčku a budete si o tom s dvoma kamošmi písať, tak vám začnú vyskakovať odkazy. Oni to selektujú. S tým, že rovnako selektujú aj obsah stránok, ktoré sú nie ako Gmail, ale čo ja viem, keď píšem blog o autách, tak na autovom blogu sa bude zobrazovať reklama na auta. Je to relevantnejšie, a dá sa takéto niečo sa dá tiež zanalýzovať. Čiže sa nám stalo, že pri niektorých klientoch bolo vhodnejšie analyzovať túto časť, kedy vlastne sme došli, že viac peňazí, alebo teda viac ľudí vieme dotiahnuť za menej peňazí práve z tohoto nie vyhľadávania priamého, ale z toho kontextového. Čiže v reklame, ktorá sa zobrazuje nie priamo na o vyhľadávaní, ale na tých stránkach, ktoré sa týkajú nášho biznisu. S tým, že tam si potom viete vyklikať a v podstate tam vznikne z toho taká istá analýza. Toto boli googlácké nástroje, priamo v AdWords Google, ale potom existuje ďalšia skupina nástrojov a jeden z nich je Google Trends, ktorý v podstate vám ukáže trendy, aké sú vo vyhľadávaní vášho slova. Čiže Google Trends v podstate vie zobraziť aj historicky, ale aj geograficky a v podstate si viete zacieliť rôzne skupiny toho Google Trendsu. Viete, ako ľudia vyhľadávajú dané slovo. Čiže napríklad toto je veľmi cítiť, teraz som mohol som tam dať Bitcoin, ten je taký cool a on bol cool iba od určitej doby. Čiže v podstate ľudia vyhľadávali Bitcoin iba niekedy, úplne málo a v jednom momente, keď čo aj Čína dovolila Bitcoin používať ako ich domácu menu, keď Čína dovolila Bitcoin používať, ako teda dovolila ho vymieňať a vyťahovať, tak v tom momente sa začalo Bitcoin zaujímať viac ľudí. Keď Silicon Valley prvá banka začala mať účty v Bitcoinoch, tak sa začalo viac ľudí o to zaujímať. Čo je zaujímavé je, že vlastne Google, on okrem toho, že zachytáva ten trend na nejakom grafe, tak vie zachytiť aj v podstate tie zlomové momenty, ktoré sa na internete stali, ktoré vám to ukážu, toto sú v tomto prípade to GF a tak ďalej, tak tam viete priamo zobraziť, že vtedy vyšiel článok na TechCrunchi, ktorý udáva nejaké trendy v technológiách alebo takéto nejaké veci. Čiže okrem tohoto vy si viete rozdeliť tie veci podľa regionálnych. Čiže viete, že nám sa konkrétne stalo s nejakým toolom, kedy v Rumunsku nám vyšiel najväčší trend. My sme niečo analyzovali v Európe, mysleli sme si, že aká Európa je super, ale všade už bola konkurenčne pretlačená a v Rumunsku bol strašný trend vo vyhľadávaní, ale ešte nikto z konkurentov ho nezachytil. Čiže my sme našli takto trend v raste vyhľadávaní v Rumunsku, kde cena kliku bola oveľa nižšia, lebo tam neboli konkurenti, ale o tom budem za chvíľu. Ďalší takýchto, ako mimo, je to googlácky nástroj, ale je mimo Google AdWords, je analýza exportných príležitostí, ktorú Google volá Global Market Finder. Linky na toto budú, alebo vlastne celá tá prezentácia bude zavesená na nejakých spoťazských veciach, čiže môžete si je poznačiť tie linky, ale v podstate to je súčasťou Translate, Google Translate, kde sa v podstate, kde sa dajú nájsť, aké sú trendy vo svete a vlastne nájsť konkrétny trh, čiže vy tam nahážete svoje vlastné slova a on vám už vyselektuje tie najlepšie trhy, kde by sa najviac oplatilo, kde je najmenšia konkurencia, prípadne s cenami. Konkrétne výstupy z tých analýz budeme prebrať teraz. Toto sú v podstate tooly, ktoré používame a výsledok našej práce je vždy kombináciou týchto toolov. Z týchto toolov v podstate vyjdú výstupy, z ktorých nám vzniká vytvorenie stratégie. No a v podstate celý ten prvý deň v tom workshope, ale v podstate teraz máte trochu prehľad, je o tých analytických tooloch. Čiže ako s nimi pracovať, ako to hľadať, kde sú, ako fungujú. Druhá časť, veľmi zásadná, to je ten druhý deň, je, kedy budeme preberať vlastne vytvorenie tých stratégií. Čo znamená v prvom momente, aby sme mali nejaké príklady, alebo teda aby sme mali nejaké tie výstupy, a to už sú tie výstupy z analýz. V tomto prípade tie výstupy vyzerajú skoro v niektorých častiach veľmi podobne, ale je to kopa číselok a kopa slov. V podstate sú to kľúčové slova. A to, čo je dôležité, je, koľko mesačne vyhľadávajú ľudia tieto kľúčové slova a potom, koľko stojí cena, čiže koľko ľudí inzeruje. Myslím, že tieto dáta sa vyskytujú vo všetkých týchto variantách. Myslím, že vo všetkých tých tooloch, čo pozeráme, tak minimálne orientačne sa vyskytujú tieto isté dáta. Čiže počet vyhľadávaní mesačne a konkurencia, aká je tam. Čiže competition znamená v tomto prípade našom, že za 76 centov sa viete zobrazovať. Čiže ak by ste chceli zobraziť sa na to prvé slovo,
Field Service Solution. Keď sa chcete zobrazovať, tak zaplatíte 76 centov za jeden klik. V podstate takouto analýzou dokážete vyberať iba tie najlepšie slová, ktoré majú najlepšiu cenu, prípadne sú najrelevantnejšie, ale k tomu dojdeme. To, čo je dôležité, že viete, koľko ľudia vyhľadávajú toto slovo. Čiže z tohoto vám vyplýva, že niektoré slova sú vyhľadávané násobne viac ako ostatné. A v podstate toto všetko dávate do nejakých svojich vstupov na analýzu, kde potom napríklad, toto je príklad z toho porovnávania konkurencie, hodíte si konkurenčný web a tu vám vyhodí, aké slova by podľa Google mal vyhodnocovať. Čiže stále takto akože šrotujete po tých analytických túloch, kde v podstate v jednom momente začínate tie čísla vyhodnocovať. A toto sme napríklad už robili my pre klienta, ale je to tiež jeden z jedných túlov, výstup, kde v tomto prípade nám to Google ešte zoradil aj podľa opportunity, že podľa príležitosti, ktorá je na danom trhu, čo v ich pomere je v podstate, koľko sa mesačne vyhľadáva do nejakého pomeru voči cene kliku. A v tomto prípade sa viete dozvedieť, že v Dominikánskej republike 800 ľudí mesačne vyhľadáva všetky tie slova, čo ste tam nasypali, a 58 centov by bola cena kliku, keby ste sa chceli dostať. Čiže už zase šrotujeme ďalší nejaký vstup. No a vytvoríme z toho nejakú stratégiu. Celá stratégia je postavená na tom, že my si musíme vybrať región. Čiže my sme Slováci a rozhodli sme sa ísť niekam. Máme to lokalizované do angličtiny a teraz čo ideme? To budeme predávať. Čiže my si takto zanalýzujeme cez tie túly, si zanalýzujeme počet vyhľadávaní, kliky, konkurenciu a z toho nám začína už potom vyplývať, ktorý región by sa nám najlepšie oplatil. Čiže zistíme, my sme teraz robili nejakú konkrétne kampaň minulý týždeň, jednu takúto, kde sme zistili, že Francúzi nás brutálne veľa vyhľadávajú, ale je tam veľká konkurencia. Čiže cena kliku bude euro. Fíni nás vyhľadávajú o polovicu menej, ale cena kliku je tiež o polovicu menej. A potom nám vyšlo, že keď spojíme Turkov, Poliakov a Ukrajincov dokopy, tak budeme mať to isté, čo by sme mali mať vo Fínsku, ale za tretinovú cenu. Čiže návrh kampane bol, ale ostatná Európa bola už pre nás akože buď veľmi veľa vyhľadávaní pri tom budžete, ktorý sme chceli pustiť mesačne, alebo to bolo pre nás veľmi drahé na jednotku tej návštevy. A v podstate to všetko sú výstupy vytvorenie tej logické stratégie z tých dát, ktoré sme pozbierali. Na základe toho si viete určiť aj nejaké svoje cieľové skupiny. Keď vidíte, že predávate nejaký produkt, ktorý má rôzne variácie alebo dve, tri varianty toho, ako ten produkt sa dá vlastne používať, tak vy viete zistiť, že ktorá z tých skupín je taká najprioritnejšia, ktorá sa dá najviac dohnať návštev na stránku. Samozrejme, z celej tej analýzy vám vyplávajú aj konkrétne slova. Čiže aké slova máte používať v kampanii, ktoré konkrétne. A časovanie kampane, čo v našom prípade, ako ten predchádzajúci príklad, čo som povedal, znamená, že stratégia je na mesiac to pustiť do týchto krajín a potom druhý mesiac už môžeme ísť do nejakej druhej krajiny, lebo sa nám navýši budžet a tak ďalej. Čiže proste to spárite s tým, aké sú vaše možnosti a určujete stratégiu na nejakých pár mesiacov dopredu. Čiže aj toho časovania, ako púšťať jednotlivé trhy a podobne. Potom ďalšia časť je z toho vlastne, že po tejto stratégii, keď si už určite tieto základné veci, musíte vytvárať samotnú kampaň. Časť toho, čo ste v podstate pri vytváraní kampaní, čo je potrebné, už máte urobené a to máte urobené cieľenie, čo sa týka geografie, možno nejakých ľudí a za ich záujmov a takisto ich samotné slova. Čiže viete, na aké slova budete inzerovať. Ďalšia časť samotného, to je už ďalší deň v podstate, čiže to robenie stratégie je asi najťažšia časť tohoto celého. Čiže keby som sa na to pozrel nejak zložitosťou, tak to všetko ostatné je skôr manuálne na úrovni Wordu, že poznáte nový súbor a v podstate to tam nahádžete. Najťažšia časť toho celého je tá stratégia, kedy je dosť dôležité, napríklad ak máte vlastné projekty, tak je dosť dôležité sledovať, v ktorých krajinách vám to napríklad viacej konvertuje, čiže máte viac zákazníkov. Je dôležité sledovať aj tú tržbu, ktorú tam už potenciálne máte. Zas príklad z praxe. Čo sa týka tých konverzií, akože budem o nich hovoriť aj potom, ale napríklad sa nám stalo, že sme urobili analýzu Európy, tak to bolo po vyhľadávaní, a tam nám vyšla Škandinávia taká, že až druhotriedna alebo treťotriedna. Ale keď sme si analyzovali klientové objednávky, tak sme zistili, že v Škandinávii majú freemium. Viete, čo je freemium? Kto vie, čo je freemium model? Freemium model je, že dostanete časť funkcionality zadarmo a premium funkcionalitu si dokupujete.
čo sa používa často v hrách, že prejdem tú hru za 2 týždne, za mesiac, normálne, bez nejakých pomocok, ale potom si nakúpim meč a mám silnejší meč a sekám a som tam za 2 dní, kde by som bol normálne za 2 týždne. To isté platí v aplikáciách. 70% aplikácie máte zadarmo, 30% dostanete prémiové aplikácie za peniaze. No a v takomto prípade sa napríklad často deje to, že v Brazílii je veľmi jednoduché zohnať 1 000 000 userov, ale nikto si nekupuje. A v Škandinávii zoženete 1 000 userov a zarobíte na nich viac peniazy v brazilských miliónoch. No a veľmi kľúčové pri tom celom robení nerobiť len analýzy ako keby v Google, ale trošku sa pozrieť na ten vlastný biznis. Čiže vedieť, aká je možno situácia tých ľudí v danej krajine. No a v našom prípade tam išlo v Škandinávii taká divná vec, že za, bol to freemium model, ale za užívateľa, ktorý v podstate začal používať, sa v vyspelých krajinách ako Nemecko platilo 1 euro, čiže 1 euro sme utržili za toho užívateľa, ale až 25 euro, 27 euro sme utržili v škandinávskych krajinách, lebo tam bol väčší pomer tých, ktorí nakupujú a aj väčšiu sumu nakupovali. Čiže tým pádom z toho vyšlo, že tá krajina by mohla byť zaujímavá, však tam už niečo budeme skúšať. Čiže tých premených tam je trošku viacej, ale tu sa budeme hlavne baviť o tých, čo vieme ovplyvniť v kontexte AdWordsu. A potom druhá časť, taká dôležitá, o 13 časti dôležitá pri tvorbe kampanie, samotný odkaz. Vy keď robíte odkaz reklamy na Google AdWords, tak si treba uvedomiť základné veci. Ja by som išiel asi toto naopak. A treba si uvedomiť to, že nikto v podstate nepotrebuje vŕtačku. Na konci dňa nikto nikdy nechcel vŕtačku. Všetci ľudia chcú diery. Čiže ľudia potrebujú mať navŕtané niečo doma, oni nepotrebujú vŕtačku. A podľa nejakých štúdií alebo teda nejakých teórií je lepšie im predávať tú dieru. Čiže keď predávam dovolenky, tak im nepredávam dovolenku, predávam im relax. Keď predávam dovolenky cez Google, tak im predávam spoznanie. Čiže tí ľudia v skutočnosti nechcú dovolenku, zájazd, oni chcú oddychnúť si, oni chcú to, čo je za tým. To je veľmi, používa to dosť ľudí v tejto branži a v podstate nie je to úplne, že 100% uznávané všetkými, ale teda z môjho pohľadu je to určite najlepšie. Čo je dôležité je cieľenie tej reklamnej kampane. Čiže vy keď začnete vytvárať samotnú reklamný odkaz, ktorý sa zobrazuje ľuďom, tak je dôležité, aby keď sa mu zobrazí a klikne naň, aby to, čo tam našiel, korešpondovalo s tým, čo ste mu ponúkli. Čiže bolo veľmi hlúpe, ako nahnať si ľudí cez slovo, neviem, nahé celebrity. Naženiete si veľa ľudí, ale v skutočnosti, keď predáte rozvoj si, tak nepredáte určite ani jeden. Čiže je veľmi kľúčové tú relevanciu, alebo to, čo človek nájde po tom kliku, bolo veľmi podobné. To, čo Google robí, je, že Google je v tomto veľmi veľký macher a on vlastne vyhodnocuje tú vašu tú kvalitu za vás, že nie len, že ten zákazník môže byť sklamaný a on to nejak zle bude mať z toho pocit a bude potom menej nakupovať, ale aj Google samotný vás akože suspenduje za to alebo nejakým spôsobom obmedzuje. O tej kvalite budeme ešte hovoriť za sekundu. To, čo je dôležité, si uvedomiť, že keď chcete dosiahnuť takúto ako keby relevanciu alebo úzkosť, že máte veľmi úzkú špecifikáciu, tak je dobre tam mať malý počet kľúčových slov. Čo znamená, že my v kampani máme 500 kľúčových slov, ale máme 100 rôznych reklamných odkazov. Čiže jeden jediný odkaz má iba 5 kľúčových slov. Čo v našom prípade znamená, že keď vám predávam dovolenky, tak nie je dobré, keď budem mať 1000 kľúčových slov všetkých našich destinácií, všetky budú mať jeden odkaz, že najlepšia dovolenka 2014 a budú smerovať na jednu podstránku. Je dobré, keď to rozdelím do nejakých blokov. Čiže keď tie kľúčové slova sú teórie, ktoré hovoria o 4 až 9 kľúčových slovách na jeden odkaz. Lebo ide o to, že pri tom Google AdWords Management Tools, tak ide o to, že proste tá skupina ľudí, keď si tam zoberieme 100 kľúčových slov, každý z nich vyhľadáva niečo iné. Ten, čo vyhľadáva Management Tools, tak chce manažovať niečo. Ten, čo potrebuje Create AdWords, tak vyhľadáva zase niečo trošku iné. V skutočnosti v našom prípade to je rovnaká landing page, čiže to miesto, kam ho pošleme, rovnaké. Ale ten odkaz, čo mu ukážeme, je absolútne rozdielný. A vždy sa snažíme byť čo najbližšie. Čiže kľúčové slova sú veľmi dôležité. No to, čo pomáha, je, to je zase asi z nejakej emočnej a manipulačno-ovečkistickej nejakej teórie, kedy ľudia v podstate robia to, čo im poviete, bez rozmýšľania. Čiže dobre im povedať call to action, čiže ich nabádať k niečomu. Čiže ak chceme od nich, aby si kúpili tú dovolenku, tak až to máme spojiť s tými dierami,
tak mu poviem, že oddychni si, a keď to mám spojiť to s čo najbližšie, tak oddychni si na Sardinii. A už som ho nabadal na čin, nabadal som ho na urobenie diery, nie na vrtačku, a nabadal som ho v relevancii na to jeho slovo, ktoré vyhľadával, a pošlem ho samozrejme na Sardiniu. Čiže celý ten odkaz by sa mal tvoriť v takomto nejakom duchu. To sú základné pravidla, tých akože pravidel je viacej. To, čo Google priniesol ako celkom takú v posledných dňoch novinku, dokonca posledný mesiac urobil také svinstvo, alebo pre tých znalých výhodu, toto sa volá rozšírenie. Rozšírenie znamená, že vám sa zobrazuje tento jeden základný odkaz, ale k nemu dostávate ešte aj podporné subodkazteky nejaké. Kedy tam môže byť, že zavolajte. Ono to veľmi dobre to funguje, keď napríklad v Google zobrazíte reklamu iba na mobilné zariadenie, a keď ste nejaká taxislužba, tak ja nebudem vyzerovať na nikoho iného, iba na mobily. A keď ma niekto vyhľadal z mobilu, tak tam dám pod to rovno telefónne číslo, nech mi zavolá. Čiže on sa nebude trápiť tým, že príde na moju stránku. Toto majú správne trochu pofiderné, že to telefónne číslo majú v odkaze. Ale princíp on môže rovno kliknúť na to rozšírenie, na to telefónne číslo, a to ho hneď spojí a nemusíme ho zdržovať tým, že bude prechádzať. Ale zobrazujeme sa len tým, čo sú na mobiloch, čo sa v Google tiež dá nastaviť. A tým pádom skracujeme zase ten priestor, to, čo on potrebuje. Ja mu to viem ponúknuť v odkaze a viem mu to hneď dať. Čiže ho nabadám, ak akcii zavolaj. No a tieto rozšírenia, čo je vtipné, že Google teraz začal robiť takú vec. Dneska som sa o tom prvýkrát dozvedel, že to funguje asi pár týždňov, kedy Google preferuje tieto rozšírenia, lebo sú hodnotnejšie pre koncového užívateľa. Google stále vyhodnocuje tú kvalitu a on, aj vy, keď dáte viac peňazí, že chcete akože tam sa prebíjať, je tam, je to o tom biddingu, to budem zachlúvoriť, tak v podstate, keď tam dáte toto rozšírenie, tak vás dá zadar lacnejšie, vás dá vyššie. Čo znamená, že budete mať výkonnejšiu kampaň. No a tu sa presne k tomuto dostávam, kedy v podstate vašu pozíciu v Google určuje cena, ktorú ste ochotní dať, a kvalita. A kvalita má nejakých základných pár relevant, akože kľúčových, je tam asi 100 vecí, ktoré ovplyvňujú tú kvalitu. Od histórie toho, ako dlhá je tá kampaň, ako často dobíjate kredit do Google a takéto veci. Ale kľúčové veci sú miera prekliku, čiže koľko percent ľudí videlo váš odkaz a koľko naň kliklo. A keď toto je vysoké, tak vy dokážete preskočiť aj ľudí, ktorí naozaj oveľa, oveľa viac dávajú peňazí. Lebo ja keď mám 10 eur za klik, ale mám mieru prekliku 1%, a vy keď máte 12% mieru prekliku a dáte 1 euro za ten istý klik, za to isté slovo, tak ma preskočíte, lebo z očia Google som ten za 1 euro je kvalitnejší, teda si zaslúži byť vyššie. A Google akože týmto sa nechcel spreneveriť tej svojej idei pôvodnej, že žiadne reklamy a podobné veci. No a potom dosť veľká časť, kľúčová pri tom určovaní ceny, je kvalita. A kvalita sa určuje, teda kvalita slova alebo kvalita odkazu sa väčšinou určuje tou relevanciou. Čiže Google vyhodnotí, čo je na tej landing page, čo je v odkaze, aké slovo sa zobrazuje, a urobí medzi tým nejaký pomer. My týmto dosť trpíme, lebo jedna z našich takých hlavných činností je reklama, ktorá sa volá long tail. Počuli ste slovo long tail? To sa používajú v filozofii, ekonomike a tak rôzne. To je teória dlhého chvosta, ktorá hovorí o tom, že vy keď vyberiete v AdWordse, keď vyberiete 10 najpoužívanejších kľúčových slov, príklad dovolenka, krásny príklad toho, tak dovolenka 2014 určite patrí k top najvyhľadávanejším slovám. Ale takýchto moc vyhľadávaných slov je 10. Ale keď si zoberiem, že dovolenkových destinácií je milión, alebo konkrétne, že čo len 20 tisíc dovolenkových destinácií, a každá z nich robí čo len 30 vyhľadávaní mesačne, tak tých 20 tisíc krát 30 dokážu robiť viac, ako urobiť 10 kľúčových slov, ktoré majú po 10 tisíc vyhľadávaní. Čiže už v samotnom vyhľadávaní viete urobiť viac vyhľadávaní. Čo je vtipné, alebo dobre pri tejto teórii long tailu, je, že menej ľudí tam je. Čiže ten, kto nevie robiť AdWords, dneska príde, buchne tam 5 slov, ktoré sú najdôležitejšie, a na ne sa bijeme spolu, kto dá viac a ide vyššie. Čiže na tom okrajovom slove, ktoré vyhľadáva 10 ľudí mesačne, je menej ľudí. Čo je vtipné je, že keď dokážete zabezpečiť to, aby ste na tom landing page, čiže tú cieľovú stránku, kam smeruje ten odkaz, že je relevantná k tomu, čo človek hľadal v tom long taili, čiže to okrajové slovo, tak je väčšia šanca, že kúpi. Lebo ak mne ponúkne Bubo dovolenka 2014 a môj rozpočet na dovolenku je 300 eur, tak má smolu, ale akože dovolenku robia, ale sú inde. Ale ak si dám dovolenka Arktida,
a ponúkne mi ju BUO, vyhľadáva to možno 10 trafených ľudí, ale to asi znamená, že počítajú s tým, že to bude stať 5000 eur. Prípadne ešte sa tam používajú figle, že mu dám tú cenu do odkazu a tým pádom eliminujem tých, ktorí sú, lebo my sa nejak profilujeme. BUO, príklad, to je taký ten príklad, sa profiluje drahšie trošku veci, tak on proste hodí tú cenu do odkazu a vie, že už tam neklikne nikto, kto na to nemá. Čiže eliminuje tých, ktorí by to vyhľadávali a klikali. A tí, čo kliknú, sú už viac relevantní. No a pri tomto dlhom chvoste sa často stáva, lebo to používam ako, že máme kampaň aj so 100 000 kľúčovými slovami. Martinus má 200 000 kníh, čiže keď si predstavíte, že robíte na každú knihu reklamu, tak používame to nástroje, ktoré nám pomôžu manažovať tieto veci. Jeden sme vytvorili, ktorý dokážete aj vy obhospodárovať. Je tam umelá inteligencia, 15 minút nastavovania a beží to. Dobíjate už iba kredit. A problém napríklad u nás býva ten, že my keď cez takýto nástroj nahodíme 10 000 alebo 100 000 kľúčových slov, tak Google nám automaticky hodí veľmi nízke skore kvality, že tú relevanciu medzi tými odkazom a slovom, pretože na to používame ako keby nejaký skript alebo nejaký tool. A my potom bojujeme s tým, že my sa cez tú cenu musíme prebiť a dokázať Google cez tú mieru prekliku, že to je relevantné a že to má zmysel, a až potom nás začne zobrazovať. Čiže prvý týždeň tam trpíme dva, kým nám začína to prerátavať. Bol tu chalán z Google, ktorý rozprával podobnú prednášku pred dvoma týždňami. Bol tu niekto na Google pred dvoma týždňami o v podstate skoro tom istom? Tak vlastne on rozprával o tom istom, on tam došiel takou teóriou, že 6 týždňov trvá, až tým Google ako keby naozaj zohľadní všetky premene do toho a až tedy začína tú kampaň takú akože reálny. No a čo je ešte veľmi dôležité pri tejto kvalite je, že Google hovorí takú teóriu, že vy môžete inzerovať na Google od 1 centu, ako náhle tam nikto nie je. Avšak inzerujete o 1 cent viac ako ten najspodnejší pod vami. Čiže keď niekto dáva 10 centov a vy chcete byť na neho a keď napíšete, že dáte 20, tak Google vám zaúčtuje len 11. To je ako, že keby odhľadneme od tej kvality. Ale problém je, že keď napríklad u nás sa stáva, že pri tých 10 tisícových kampaniach nebýva nikto, žiaden konkurent, ale aj tak máme nízke skore kvality, tak Google nás nutí tam dať tých 10 centov, aby sme tým prebili to skore kvality. Čiže veľmi, veľmi kľúčové pri celej kampani a pri tvorbe je vybrať si ten čo najšpecifickejší odkaz. Alebo čo najbližšie byť kombinácii tých slov a obsahu, čo predávať. Čiže keď to zoberieme na tom príklade dovoleniek, tak asi každý hľadá last minute, hej? To je asi podľa mňa alebo niečo podobné. Áno, to je jedno z naj... Čiže ja keď mám cestovku a chcem tu reklamu robiť efektívne, tak nebudem bidovať na to, čo hľadá každý, ale nájdem niečo medzi. Niečo, čo má... Last minute v Primorsku. Napríklad, hej? Absolútne to vystihuje zákazníka, absolútne to vystihuje tú moju ponuku. Samozrejme musí to byť v našej ponuke, lebo je teória, akože vy si viete nahnať, vy keď si zaplatíte reklamu na pokeci, že prídu RPčky niekomu, tak vám naženiem 10 000 úchylákov, ktorí hľadajú náhodný anonymný sex zajtra, ale akože kto si ich nakúpi? Vidíte vás to lacnejšie ako AdWords, ale kto si ich nakúpi? Ale toto je presne to, že vy keď ešte fakt, že ste špecificky, ako ten BUO je on taký najlepší príklad, že vy viete vyšpecifikovať, že expedícia Zambia, kto také slovo vyhľadáva, to musí byť už trafený človek, čo chce ísť do Zambie a na expedíciu a už keď slovo expedícia zadá, počíta, že to nebude stať 100 euro. Že to nebude na úrovni Chorvátsko, peši a s rožkami. Že už sa to prispôsobuje tomu zákazníku a presne tam, že vy viete o tom, že last minute patrí naozaj k najvyhľadávanejším, ale keď dáte last minute Primorsko, už je to oveľa menej vyhľadávané, ale oveľa menej ľudí tam je a viete na ponuku konkrétnu vlastne ponúknuť. Ešte vtipnejšie je, keď to Primorsko hodíte na nejaký konkrétny hotel. Alebo keď hodíte už vyhľadané, my sme išli do slov, ktoré majú 4 vyhľadávania mesačne, ale ide o to, že keď dvaja ľudia ho vyhľadajú, tak máte 20 alebo 100% mieru prekliku, čo priemer pri dobrých kampaniach je 3-4, možno do 8%, keď už sme fakt lepší. A vy dokážete na niektorých slovách aj 50% na tomto long taili. Kľúčové je ponúknuť im to, čo je relevantné. Čiže myslím, že jedna z prvých veľkých kampaní, čo som robil, mala 150 odkazov alebo menšina 400, ale mala 4500 kľúčových slov a robil som to bez použitia softverov. Čiže 15 hodín som len spároval tieto veci, že urobil som si jadro odkazu, hodil som tam nejaké kľúčové slovo, hodil som tam ručne URL adresu a nahodil som tam 30 kľúčových slov, ktoré boli relevantné. A 15 hodín v kuse. Po týždeň na to sme vyrobili na to softver, ktorý to urobil za 15 minút. Ale v princípe tá relevancia je veľmi, veľmi kľúčová na to, aby to bolo efektívne. Lebo potom naozaj sa môže stať, že
Ja vám poviem taký konkrétny príklad z Facebooku, kde Facebook má tiež takýto algoritmus na relevanciu, ale úplne krásne to ukázalo presne toto, že ako moc to má veľký vplyv. Robili sme reklamnú kampaň pre tú nemenovanú tanečnú skupinu v Riverpunku a oni mali svoju oficiálnu skupinu Facebookovú, čiže River Park Dance School. Popri tom urobili ešte nejakú nebrandovú skupinu, ktorá bola Milujem tanec a Milujem pohyb. Budget, ktorý do toho išiel, iba demonstračne 200 eur na jedno, 200 eur na druhú. Čo sa ale stalo, že za tých 200 eur do River Park Dance School, dostali 200 fanúšikov alebo 500, ale Milujem pohyb a tanec dostali 5000. Pretože oni, veľa ľudí odišlo z Google, lebo tam nejak zrušili výplaty alebo nejaké výhody a odišli do Facebooku a začali tam tieto modely kvality zohľadňovať v tých kampaniach klikových. To sa stalo, že za tie isté peniaze dokázali sme urobiť až 10-násobne viac efektu pri rovnakom produkte, ktoré tam bolo trošku iné cieľanie. Ale toto platí, to isté platí aj absolútne v tom searchi, kedy to je veľmi, veľmi sa to treba zohľadňovať. Toto je kľúčové. Prečo ja osobne milujem Google a v princípe celý online, a už som to spomínal, že všetko sa dá odmerať. Čiže vy keď si správne natrekujete konverzie, čiže objednávky, ale v tomto slangu sa to tak používa, Google to tiež používa, tak vy viete zistiť všetko. V podstate my si pustíme dneska 1000 eur do kampane a my vieme, ktorých 10 eur nám najviac vynieslo. A to, že to je tých 10 eur, znamená, že to bol francúzsky človek, ktorý vyhľadával toto slovo a ešte, ak to máme dobre natrekované, vieme aj koľko mal rokov. Čiže vy dokážete absolútne všetko zisťovať, len si to musíte správne natrekovať. Čiže určite netreba zabúdať na to a nastaviť si to rovno tie konverzie. Budem hovoriť, ale to len okrajo spomeniem, na to slúži Google Analytics. Pozná niekto Google Analytics? Google Analytics je v podstate googlácky zadarmo nástroj, ktorý všetky tieto veci dokáže urobiť. Čiže on presne ukáže, skade človek prišiel, koľko sa zdržal na stránke, z aké podstránky odišiel, ktorý urobil nákup, dá sa tam párovať, z ktorej krajiny a viete si všetko pozrieť. Podľa mňa jedna z najkľúčovejších vecí, ak chce niekto podnikať a online je dupom, je dobre naučiť sa Analytics. Aspoň do užívateľskej úrovne. To, že budete vedieť prepojiť konverzie a takéto veci, tak to je nepotrebné, ale v podstate musíte to vedieť nastaviť, aby ste vedeli čítať dáta, lebo potom šetríte peniaze. Potom viem, že interne nás stojí e-mail, poslanie e-mailu 100 eur, lebo profesionál sa tomu venuje 2 dní. Stojí nás 100 eur pay-per-click a zistím, že z mailu sme zarobili 3x toľko. Takže bola blbosť robiť pay-per-click, keď môžeme posielať maily, alebo naopak. A toto všetko ten Analytics umožňuje. A potom už nespomeniem. Čo je vtipné pri tom samotnom manažmente kampanii a čo je naša stratégia je vlastne zistiť, kde je tá efektivita skrytá. Čiže aj pri tom tej logike a stratégie kampane prvý deň alebo prvé dni v podstate míňame veľa peňazí. Čiže ten veľký kruh sú peniaze, ktoré minieme pre klienta alebo pre nás, čiže minieme 1000 eur. Čo je vtipné, že za prvý mesiac len 100 eur vieme určite efektívne minúť. Ale ak viem, ktorých 100 eur to bolo, tak tých 900 zvyšných viem prestať míňať, prípadne im dať ešte nejakú prioritizačnú šancu, že 300 z nich ešte dostane druhú šancu. Ale tých 100 eur potom vo väčšine prípadov len zväčšovať. Čiže sa môže stať to, že sa nám zvyšuje efektivita. Celá logika v podstate toho AdWordsu aj tejto samotného manažmentu aj týchto zistení je v tom stále neustále zvyšovať efektivitu, až kým človek neprejde na tú nejakú hranicu, ktorá už je taká, že super a dokonca to vie bežať samo niekedy. To, čo nám pomáha pri dosahovaní efektivity, a dosť často, a to je ten prípad tých testovaní a toho vyhodnocovania, je, že my vo firme si aj piati môžeme povedať, že efektívny bude takýto odkaz. Toto je nejaký náš nástroj, to je ten náš nástroj, čo som vlastne spomínal. Efektívny bude takýto odkaz a 10 ľudí si povie, že efektívne ľudia chcú 30-dňový free. Ľudia chcú, a pre nich sell point je, že chcú create unique ads, čiže chcú tvoriť nové unikátne odkazy pre každý produkt. A v podstate podľa toho setu slov, ktorý tam my dáme, my tam hodíme 3, 4, 5 verzií a vyhodnocujeme, koľko percent sa zobrazovalo ktoré a v podstate aká efektivita je z každého jedného reklamného odkazu. V takomto kontexte testujeme slova, odkazy,
cielenie, proste všetko. Viete vyhodnotiť a postaviť dve verzie vedľa seba a vyhodnocovať, ktorá bude efektívnejšia. Čiže AB testing je jedna z kľúčových vecí celého AdWords, aj samotného online biznisu, kedy v podstate viete vyhodnocovať aj verzie stránky. Existujú nástroje, ktoré sa napríklad Optimizely, ktorý zobrazuje dva typy stránky dvom rôznym ľuďom. Čiže keď máte 1000 ľudí na stránke, tak polovica z nich príde cez tú istú podstránku, cez všetko príde rovnako, ale polovica z nich vidí zelenú a druhá vidí modrú. A vy vyhodnocujete, na ktorú reaguje viac vašich ľudí. A ten AB testing je fakt ohromný v tomto, lebo ukáže naozaj pravdu. No a potom začína ďalšia časť toho manažmentu, začína v implementácii cenovej stratégie. Čiže v podstate my sa rozhodneme, že chceme dávať toľko 10 centov pre príklad. Ale vieme, že máme malú históriu kampane, že ešte tam nemáme žiadnu tú kvalitu, ale vieme, že ju dosiahneme, lebo máme kvalitnú kampaň, tak na prvé 2 týždne tam buchneme 70 centov klik. Čiže prvé 2 týždne sme svidiali, ktorí klientovi míňajú veľa peňazí, ale tretí týždeň už klientovi vieme ukázať, že jeho kampaň stojí 8 centov, čiže na konci mesiaca mu to vyjde, že dosiahol 10 centov a každý ďalší mesiac sa to bude znižovať. Čiže veľmi dôležité je už aj pri tom samotnom robení kampani veľmi dobre počítať, že nastaviť tú cenu sa slovo. Aj keď cieľovka je 10 centov, tak nikde nie je napísané, že nemôže jedno slovo stať euro, alebo že nemôže stať cesta k tým 10 centám euro. Pre príklad, ten náš Blue Winston, zase k nemu vrátim, lebo on robil strašne zvláštnu vec. My robíme naši kampane, hovorím 7 rokov, a my sme do Blue Winstona, do softveru, ktorý sa priamo napojí do vášho e-shopu, teraz ponovom, po roku roboty s ním, naimplementovali umelú inteligenciu. Čiže máme normálne chalanov, ktorí nám vytvorili nástroj, ktorý vie vyhodnotiť, ako moc efektívna je reklama na toto slovo a koľko je z toho objednávok. A mali sme tam klienta, ktorému sme rok manažovali my kampaň ako ľudia, akože človek. A my sme mali ceny klikov priemer okolo 8 až 10 centov a určitý počet objednávok za to. Čo sa stalo je, že celý rok sme mali objednávky, cena za konverziu, čiže cena za jednu objednávku medzi 2,50 a 3,50, celý rok. Pustili sme ten robot umelo inteligentný, ktorý sa učí. 7. deň dosiahol euro 50, 10. deň dokázal za 90 centov, čo my za celý rok sme dokázali a v princípe v tom momente to bolo bez roboty. Čiže vy si vyložíte nohy a pustíte longtailovú kampaň na 10 000 kľúčových slov a robot sám vyhodnocuje, ktoré slovo vypnúť, zapnúť. Ale čo bolo poučenie z toho robota celkom také pre mňa veľmi silné, že on tam buchol 67 centové slovo. Čiže naše najdrahšie slovo bolo 15 alebo 20 centov a ten engine určil, že 67 centov je stále výhodné pre toto konkrétne slovo. Čiže tam potom tá stratégia nielen akýva na celú kampaň, ale treba si uvedomiť, že treba vyhodnocovať stratégiu aj na to jedno slovo a vždy sa baviť aj o tej efektivite na slovo, nielen na celú kampaň ako celok. A čo sa stalo na konci bolo, že ten engine znížil trojnásobne celkový počet minutých peňazí za deň, ale počet konverzií bol nejakých 10%. Čiže to bolo také úplne pre mňa najväčšie prekvapenie, keď som nechal stroj bez emócií robiť kampaň, že nám trojnásobne zvyšil cenu. Ale na konci dňa to bolo niekoľkonásobne efektívnejšie. Čiže tá cenová stratégia je kľúčová, alebo tá veľmi dôležitá. No, Google Analytics som už spomínal, čiže na ne treba určite zabúdať pri celej implementácii. A vy keď zistíte napríklad v tom Nemecku, a v našom prípade teraz sa bavíme s tým Fínskom, že to tam ide nejak, že sa zvyšuje tá efektivita, tak potom to zistenie prenášate do druhej krajiny. S tým, že veľké rozdiely sú už medzi tak podobnými krajinami, ako je Slovensko a Česko, čiže vždy nezačnete ako keby so 100% kampaňou, ale viete začať s zvolá vyššou efektivitou, ako bol ten prvý graf efektivity, kedy idete 1:10 a keď už 2 mesiace nám to beží v Nemecku, tak vieme vyhodnotiť, že do Rakúska pôjdeme, keď tam už sme 1:1, že koľko zarobíme, toľko dáme do kampane, tak v Rakúsku vieme začať možno 1:3 alebo 1:2. Čiže tá kampaň vie byť oveľa efektívnejšia a tú stratégiu, čo sme sa naučili v jednej krajine, vieme potom roznášať do iných krajín a oveľa menej peňazí potom míňať a vlastne zvyšovať efektivitu celej kampane. No ale v podstate na konci dňa nás zaujímajú iba dve čísla. V podstate a vy si ich musíte vedieť vytrekovať. To je kľúčové. Koľko peňazí ste dali do kampane, koľko ste zarobili. Nič viac by vás nemalo zaujímať. Kto chce pripraviť takéto kampane, tak nech
a není ešte prihlásený do workshopu, tak nechá na pulte kontakt na seba. Prípadne, ak máte nejaké otázky, sem s nimi. Bolo to obsiahle, ale v podstate 4 dní sa bude prakticky učiť každá jedna z tých 4 častí na ďalšie dni. Takže skúste otázky, ak máte. Dobre, takže ďakujem za pozornosť. A... Môžem ešte na základe, otázka ma napadlo ohľadom toho automatu, čo si spomínal. Je potom výhodnejšie, alebo má zmysel zvážiť celkovú správu AdWordsu cez tie spoločnosti ponúkajúce tieto automatické systémy? Lebo už som počul o takých, že vlastne celú tú kampaň oni nejak nastavia a celé to ide na automate. Tí, čo to robia dobre, sú traja na svete. Bluewinston. Ešte nejakí juhoameričania jedni. A minulý týždeň sa začali jedni tváriť, že to vedia o nich, ešte neviem, či sú dobrí. Neviem, je to na vyskúšanie. My sme skúšali tiež nejaké tooly, ešte predtým, ako sme začali vlastne vyvíjať, to je 5 rokov vývoj asi. Plus sme skúšali nejaký tiež chalanov, čo sa už fakt bolo pohrali. A nebolo to také jednoduché. Buď to nebolo jednoduché na to nastavenie, alebo na celé to prepojenie, alebo to nebolo také pravdivé, ako to vyzeralo byť, že proste niektorí deklarujú nákupy a vy ich neviete potom nájsť a takéto veci. Čiže je to veľmi... Je to ešte tenké, ešte to není prebadané, není to také moc rozbehnuté vo svete, dostávať sa k automatizovanému manažmentu. Máme skúsenosti, práve teraz sme sa dostali do nejakých takých accountov, kde klient mal veľa miliónov klikov a zistili sme, že veľa agentúr, ktoré vám predávajú tú službu, sa tvária ako automaty, čiže oni to len raz nastavia a už sa nestarajú, len dobijajú kredit, ale v princípe Google si robí sám nejaké zmeny, ale aby to bolo naozaj efektívne, keď sa hráte s každými 10% efektivity, tak určite buď si vybrať dobrý tool, alebo dobrú agentúru, čo používa dobrý tool, to je úplne najideálnejšia kombinácia, ale takých tiež není veľa. A neviem, dal by som to na robota určite, ale dobre by som si vybral a treba to potestovať. To, čo je blbé, je, že niektoré z tých toolov chcú prvotnú investíciu. Čiže musíte 800 eur zaplatiť za to, aby som vám rozbehal môj tool, ktorý je určite super, ale vy to neviete. A keďže nechcem robiť reklamu, Bluewinston je 30 dní zadarmo. Ale nie, akože... Je to otázne. Určite skúšali sme aj my nejaké vlastné tooly, nebolo to také dobré, ako to vyzeralo. Preto sme vyrobili vlastný. Pracovali na tom chalani, ktorí študujú alebo študovali umelú inteligenciu na Cambridge, ktorý robí PhD na matfize. Akože je to strašne, strašne ťažké dáta sú to. A historicky sme tam analyzovali 12 miliónov klikov. Čiže akože ten engine, ktorý je prvý, ktorý začal manažovať kampane, ako keby napodobiť ho a urobiť to naozaj dobre, je naozaj nejednoduché. Čiže akože asi 30 toolov nájdete, ktoré manažujú kampane na svete. Ale z môjho subjektívneho pohľadu rešpektujem dvoch našich konkurentov a samozrejme si o nás myslím, že sme dobrí. Čiže ťažko nájsť niekoho. Dobre, dík. Čo je ten business model, keď to robíte pre klienta? Za call to action, alebo za to, keď to kúpi, alebo za to, že sa subscribe do nejaký newsletter, alebo... Teraz keď sa bavíme o... Tarantula. Tarantula. Lebo Bluewinston je tool, ktorý vy môžete používať 30 dní for free a potom za registrovanie a mesačne platíte akože software services. Čo sa týka Tarantuly, tak máme dva modely štandardne práce, kedy vy nám zaplatíte za to, že vám to založíme a zanalýzujeme, potom zaplatíte mesačne, že sa o to staráme a platíte Google samozrejme kredit. To je jeden model. A druhý model je, ktorý v podstate robíme od novembra, že my vám urobíme tie analýzy zadarmo, alebo teda za nejaké čipné, ktoré je neadekvátne k tomu, koľko je to roboty. A na konci tej analýzy si povieme, že ste pre nás zaujímaví, aby sme s vami robili ako partneri. A robia teraz firmy tak, že nám nalejú len peniaze na kredit a my za nich manažujeme tú kampaň, ale keď dosiahne efektivitu, že za 1000 eur zarobia 1200, tak tú 200 si rozdelíme na poli, napríklad. Čiže skúšame teraz aj s väčšími partnermi model success fee. Je tam pár problémov, lebo marketing teda ovplyvňuje viac vecí ako základné kotlerovské teórie sú 4P a v podstate my vieme ovplyvniť komunikáciu. Čiže ja viem nájsť správneho človeka, viem mu poslať na správnu podstránku a viem mu ponúknuť odkaz, ktorý ho preoseje, či je ešte stále tak správny, ako sme si mysleli. No ale keď na stránke je drahý nástroj, nezrozumiteľná stránka, čiže je to trochu problematické. Nejdeme do partnerstva s Barským, je to zložité v tomto smere.
Success page. Tam si vytvoril nové P, že person page. No nie, akože P, tých P-čiek už je viacej. Tých, neviem, už tam je aj people a ešte tam nejaké ďalšie P. Ale akože ide o to, že musí to byť pauza vyvážené, že je veľmi ťažké. A ďalšia vec, že už sa nám stalo aj to, že sme si nejakým brali success fee a on robil 1500 eur obrad za 3/4 roka. My sme mu to rozbehli, čo len 2 mesiace sme na tom robili. Urobili sme mu obrad 10 000 eur za mesiac a on nebol schopný uspokojiť objednávky alebo prípadne nás z toho veľmi neslušným spôsobom, keď to začalo zarábať, vyhodil. Čiže tam je to dosť také ošemetné. Ale dá sa aj, a hlavne pri týchto startupoch ide o to, že keď predávate software, tak máte malú maržu na, máte veľkú maržu percentuálnu na tom predaj. Čiže ja keď predávam nášho Instona za 99 eur, tak mňa náklady na predaj tých 99 eur bytu v nejakej režii na 10 eur. Čiže 89 eur je náš čistý zisk a s ním sa viem podeliť. Čiže toto je to zaujímavé, že aj keď robíte investície do kampaní, aj prípadne partnerstva nejaké, tak je zaujímavé predávať vec, na ktoré máte dobrú maržu. Prípadne sa nemení marža po základe nákupu. Čiže musíte predať 1000. Otázka je, že či sa zvýšil alebo znížil počet ľudí, ktorí by chceli ísť na workshop. Nebudem ho robiť ja, čiže ľudia, ktorí ho budú robiť, budú viac praktickí a menej ukecaní. A ja budem len pri tých stratégiách, nejak akčný. Ale teda otázka, kto chce ísť na ten workshop ďalší, ak by bol? OK. Skúste teda, ako sa môžem popozrieť, sa zapíšete na ten bar a budete nejak informovaní. Hovorím, bude tam výstup z toho mesačného workshopu, čo bude teraz, nejaký. Ešte neviem, či to bude video, či to bude nejaký prezentácie, alebo to bude možno nejaká pekná kniha o AdWords. Niečo z toho vyrobíme a potom, keď bude ďalší, tak by sme nás kontaktovali. Dobre, tak ešte raz teda ďakujem a na budúce sa vidíme. Dovidenia.